Ahoj, ja som Fokus a vítam vás u nového videa. V dnešnom videu si povieme niečo o slovenskej kinematografii. Takže ako prvý film by som rozobral Hostel. Hostel bol točený na Slovensku. Jednotka, dvojka, trojka bolo to točené v Bratislave. Režisér filmu bol Američan. Tento film režiroval Elia Roth. V tomto filme si zahrali herci ako napríklad Roman Janečka, Miroslav Táborský, Lubomír Bukovi a na záver Jan Vlasák. Veľmi sa mi páči tento film, že ako je natočený jednotka, dvojka aj trojka. Hrozne si idem takéto horory, pretože je to hrozne také akože jednoduché, nie sú tam žiadne príšery. Ten film je natočený tak, že si vieš reálne predstaviť seba, ako keby sa to tebe stane. Partia mladých Američanov sa vydajú za zábavou do Európy, no a natrafia na jeden hostel, ktorý sa nachádza v Bratislave. Pôjdu na nejakú tú diskotéku, tam ich nadrogujú a zoberú ich do toho hostela, no a zrazu sa tam začnú diať naozaj divné veci. Budú mať spoločné s rôznymi vrahmi a tak ďalej, takže je to naozaj veľmi zaujímavý film. Nepáči sa mi, že ako nás ten režisér ako slovenskú krajinu vykreslil v tom filme, pretože vykreslil nás ako nejakých Ukrajincov, ako keby ty kokos sme tu mali, ja neviem, opustené len budovy. Slováci sú takí, že len sa stavkujú na nejakú smrť, na nejakého Američana. Takže to by som asi tak celé vnímal. A reálne by som sa aj bál potom navštíviť to Slovensko, pretože by som si myslel, že sú tam nejakí degeši v tom Slovensku a že sú tam nejakí nebezpeční ľudia. Pretože ten film celé Slovensko zle vykreslil. Inak je veľmi dobre natočený, len trošku keby sa ten scenár upravil a bol by viacej taký normálnejší, tak by to bolo fajn. Ako druhý film tu máme film, ktorý sa nazýva Kandidát. Je z roku 2013. Tento film režiroval Jonáš Karasek. V tomto filme si zahrali herci známi ako Marek Majerský alebo napríklad Monika Hilmerová. Film vlastne opisuje to, že ako médiá dokážu ovplyvňovať ľudí a že ako dokážu hovoriť rôzne zlé informácie o politickom dianí. Dokonca som si tam všimol, že tam bol ešte špeciálny efekt, ako jedna postava hodila telefón a ten telefón úplne krásne išiel v takom slow motion zábere. Takže páči sa mi, že Slováci už takéto experimenty skúšajú pridať do filmov, že naozaj nie je to len o tom, že by tam bol nejaký jednoduchý príbeh, ale snažia sa trošku pohrať aj s nejakými tými efektikami. Takže v tom si ma veľmi získali. Ďalší film, ktorý ma veľmi zaujal zo slovenskej kinematografie a ten sa nazýva Svinia, je z roku 2020. Opäť sa tento film týka ohľadne politiky, pretože politika je veľmi riešená a je to naozaj veľmi dobrá téma o tom diskutovať, hlavne na Slovensku. Takže preto si to získalo toľko veľa divákov, hlavne v kinách. Režirovali ho dokonca až dvaja režiséri, Mariana Solčanská a Rudolf Biermann. Film v podstate opisuje politiku, médiá, mafiu, že ako to je celé skorumpované a tento film bol hlavne inšpirovaný podľa knihy. Zahrali si v tomto filme známi herci ako Jozef Vajda alebo Diana Morova. Na záver tu máme posledný film, ktorý sa nazýva Trhlina. Je z roku 2019. Tento film režiroval Peter Bebiak. V tomto filme si zahrali známi herci ako je Tomáš Maštalír a ďalší herec sa nazýva Matej Marušik. Film opisuje tribecké pohorie, v ktorom záhadne miznú ľudia. No a prečo ma tento film hlavne tak zaujal? Pretože pár kilometrov bývam od Tribeča. Takže v tom ma to veľmi zaujalo. Je dokonca ešte o tom aj napísaná kniha. Mne sa mi to páči, ako to je natočené. Ja sa mi aj tie rôzne zábery. Len jednu vec by som vedel vytknúť a to je ten záver, pretože ten koniec toho filmu bol naozaj taký, že som tomu nechápal. Pretože ja osobne si myslím, že môže vzniknúť na ten film ešte nejaké ďalšie pokračovanie, keď to tak všeliako skončilo a nedávalo to ani hlavu, ani petu a nevedeli sme si z toho vyvodiť nejaký záver. Mal som z toho také miešané pocity. Niektorí ľudia tvrdia, že je to pravda, že tam miznú ľudia. Iní vravia, že to je len fáma a že to je len vymyslené. Takže urobte si o tom vy svoj vlastný názor. Ja by som bol veľmi rád, keby ste mi dolu do komentára napísali, či ste nejaký z týchto filmov videli. Pokiaľ ste nejaký z týchto filmov videli, tak čo sa vám páčilo a čo sa vám nepáčilo na týchto filmoch. Alebo pokiaľ ste našli nejaký dobrý slovenský film a ja som ho nevidel, kľudne mi to napíšte dolu do komentára. Ja si ten film veľmi rád pozriem. Týmto by to bolo z mojej strany všetko k tejto téme. Pokiaľ sa ti toto video páčilo, tak samozrejme smeš do like button. Pokiaľ si tu nový a zaujal som ťa, budem rád, ak sa prihlásiš na odber, zaklikne zvonček, aby ti žiadne takéto podobné video neuniklo. Budem veľmi rád, ak podporíš finančne, pokiaľ sa zapojíš do členstva, pretože to členstvo mi asi tak najviac helpne vo všetkom. Budem aktivnejší a dokonca tie videá budú mať ešte väčšiu kvalitu. Pokiaľ nemáš follow na mojom novom Instagrame, tak sa nezabudni pozrieť na môj nový Instagram, ktorý sa nachádza v popise videa. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne a čaute.